Oslavy Medzinárodného dňa detí si všetci nechali na piatok. A tak tento deň bol nabitý bohatým programom. Už na obed si deti mohli zaloviť rybky vo Voznickom rybníku. Ako sa ti dnes chytá? Dobre. A čo si chytil? Dvoch kaprov. A toto tu je čo? Kapor. A koľko meria? 31. Ako sa ti dnes chytá? Dobre. A vidíš to aj tento rok na víťazstvo? Vidím. Čo si už dnes chytil? Jedného kapra. A vieš, koľko meral? Áno, 34 cm. Súťažilo sa ako tradične v dvoch kategóriách. Kategória mladší, to bolo 6 až 9 ročný, tých bolo len 5 súťažiacich, a kategória starší, čiže deti 10 až 15 ročné, tých bolo 11. Tento rok sa darilo deťom zo Žubkova. V mladšej kategórii zvíťazil Lukas Pukan, ktorý získal 188 bodov, a v staršej kategórii minuloročná víťazka Silvia Viglaska, ktorej sa podarilo získať 134 bodov. Hodnotil sa čo centimeter to bodu kapra, alebo za každú ulovenú rybku 2 body. Dobre, nebol taký vietor ako minulý rok, ale prvenstvo som si obhajila. A koľko si ulovila ryb? 74. V tom istom čase sa už zabávali aj deti v základnej škole Andreja Kmeťa spolu so svojimi rodičmi. No, keďže sa nám blíži koniec školského roka, leto sa blíži, je pred dverami, tak opäť sa robí po druhýkrát druhý ročník akcie Deti a rodičia v jednej lavici. Pani učiteľky si určite pripravili pre deti perfektné akcie, rôzne spoločenské aktivity, kde sa môžu vyšantiť, kde zároveň si zasúťažia, pretože deti majú radi súťaže. A ja som ďačný, že teda ma opäť pozvali, aby som mohol trošku sa pozdieľať s rodičmi, keďže sa akcia krásne nazýva, že deti a rodičia v jednej lavici, aby si aj rodičia vyskúšali to, ako je to sedieť v školskej lavici po rokoch. Ako sa ti dnes páči? Veľmi sa mi páči. Čo všetko si robila? Hrala som športové hry, bola som na kalvárii a opekala som si špekačku. Horela mi. Ako sa ti dnes páči? Dobre. Čo všetko si robil? Skákal po lane, modlil som sa. A ešte večer budeš čo robiť? Pôjdem sa umyť, lahnúť a spať. Čo všetko si robil? Sme hrali súťaže. A ešte? Sme boli v kostole. A keďže sa jednalo o cirkevnú základnú školu, nesmela chýbať aj svätá omša. No, tento raz na Kalvárii. To už ale sa rozbiehala iná akcia pre deti na hrade Revište. Noc statočných detí. Deti sme rozdelili do troch skupín. Varia nám tú polievku, hradnú fazulovicu. Čiže podľa nejakého návodu dospelí alebo nejaký ich príbuzní im vôbec nepomáhajú. Pomáhajú len animátori a snažia sa ju uvariť sami. Čo to robíte? Šúpame len zemiaky. Aj doma šúpeš? Nie! A budeš teraz už, keď vieš? Áno! Zatiaľ je tam mäso, bobkový list a korenie. A voda, samozrejme. A čo tam ešte pridáte? Ešte tam pôjdu zemiaky, fazula a smotana. Po dovarení si všetky tri týmy, čo si navarili, to si aj zjedli. A to už na hradbách na nich čakali hvezdári zo Žiarskej hvezdárne, aby deťom čo to ukázali na nočnej oblohe. Tak takou dominantou tej oblohy vlastne na začiatku júna je ešte stále planéta Jupiter, ktorá je veľmi dobre pozorovateľná na juhozápade. A neskôr, keď pokročí noc, okolo polnoci, bude veľmi pekne pozorovateľná planéta Mars a aj planéta Saturn. Veľmi nízko, nad južným obzorom, ale verme, že počasie dovolí a budeme pozorovať aj tieto planéty. A ešte nejaké hviezdokopy a možno hmlovinky, ale tie hmlovinky, to by počasie muselo byť naozaj úplne ideálne. Po odborných prednáškach a nočných pozorovaniach nasledovali ešte nočné hry odvahy. Dokonca si pozreli aj rozprávku a všetci skončili v spacákoch vo veľkom stane. A v spacákoch skončili aj deti zo základnej školy, len nie v stanoch, ale pre zmenu vo svojich triedach s pani učiteľkami.
A tu sa akcie v rámci Medzinárodného dňa detí pre deti ešte nekončia. Druhý deň, v sobotu, ich čaká ešte veľká celodenná akcia na centrálnom detskom ihrisku pod názvom Deň rodiny s množstvom hier a zábavy. Ale aj hrad Revište pripravuje ešte jednu akciu pre verejnosť, ale to až na 3. augusta, a síce tretí ročník Noc hradov a zrúcanín.